Sme si rozprávku nepozerali. Pôjdeme von, žiadne rozprávky nebudú. Prečo? Lebo je teplo vonku. A vonku sme boli. Poď. A sme boli vonku. Tak ešte pôjdeš so mnou. Nie. Nie. Zob- Nepôjdeme. Poď. Nepôjdeme von. Ale pôjdeme. Nepôjdeme. Poď. Nepôjdeme. Poď, ty sa neštrajkuj. A že to je zlapé. Poď. Nie. Tak nepôj. Nepôjdeme von. Na bicykliku. Nepôjdeme. Sa ti nechce? Nie. Prečo? Maminku pozrieť. Aha. Aha. Tak keď nie, tak nie. Nejdeme von. No poď, krpec, poď. Bo nám to tu zavrú. Co? Že nám to tu zavrú.